budú rýchle exemply na trojku, tak nebudem vás nejako zdržovať a hneď som si zložil kríž, tu to vidím prvý ružovo-modrý pár, tu zeleno-oranžový, dozadu vložím, máme lepší look ahead, tuto máme zeleno-ružový, vložím dozadu a tento pár sa mi vynikajúco robil, nasleduje OLL a zároveň to bolo CLL, tak ideme na ďalší scramble. Tak, čo tu máme ďalej, vidím, vložím modrú, tak, kríž, tuto, zeleno-ružový, zase som to vložil, tak, tuto vidíme zeleno-oranžový, tuto vidíme modro-oranžový, vložíme dozadu Easy OLL, T-Firm. Tak, ďalší scramble. Tak, čo tu máme, vidím oranžovú, naproti nej dám tuto, ružovú B2D, sakra. Tak, prvý pár modro-oranžový, druhý pár zeleno-oranžový, štvrtý pár ružovo-biely, no, to je jedno, okay. OLL, PLL, tak, štvrtý scramble, tak, prvé čo vidím, krásny blok na žltej D2, hop, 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 tak, vložím pár, ešte raz vložím ranu, tak, a urobíme keyhole trick, Matej bude mať radosť, zložím pár, OLL, E-perm, F-perm, tak, a 5. scramble, musíme to stihnúť do 2 minút, čo to nestihneme, tak, kríž, F2L, tuto vidím môj druhý pár, tuto vidím tretí pár, štvrtý pár, tak niekde som mal chybu, áno, tuto som vložil zle, no orientoval som si všetky rohy, vložím, dobre, dúfam, že vám tieto exemply pomohli a usmievajte sa, big up.